Seniori si zmerali svoje sily na športovom dni. Lepšiu kvalitu života seniorov pomáhajú udržiavať viaceré druhy športov a nemusia byť ani náročné. Dôležité je hýbať sa a udržiavať kontakt s rovesníkmi. Aj to je jeden z dôvodov, prečo základná organizácia Jednoty dôchodcov v Žiari nad Hronom každoročne organizuje športové podujatia. Tentokrát sa stretli v telocvični základnej školy na ulici Jilemnického na Mikulášsko-športových hrách. Otvorili ich základnou organizáciou Jednoty dôchodcov Slovenska nedávno ocenený za spoluprácu a podporu podpredseda Ústrednej rady Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, plukovník vo výslužbe Jaroslav Bulko. Aktivity seniorov prišiel podporiť aj poslanec mestského zastupiteľstva Juraj Krátky. Ako už bolo povedané, nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa a prajem teda športu zdar a príjemný športový zážitok. Som veľmi rád, že po roku sme sa opäť stretli na 4. základnej škole, kde sa každoročne koná turnaj, to je taký predvianočný alebo mikulásky seniorov. Účasť bola po tie roky okolo 40-50 ľudí, čo bolo aj tento rok, a seniori si hľadajú cestu k športu. Mali sme také športové disciplíny, ako bol stolný tenis, potom tam bol hod do koša, kop na bránku a nová disciplína petank, ktorá sa môže hrať aj v hale. V každej súťaži sa súťažilo tak, aby sa nikomu nič nestalo a aby vyhrali všetci, ktorí sa zúčastnili. Tento ročník prišiel s novinkou. Mali sme vedúceho nášho, teda hlavne rozhodca, ktorý nám robila, Miroslava Mesárošová. Potom za rôzne disciplíny boli zodpovední Mária Humená, Jan Kecha Peter a Knožka Dano, ktorí vlastne dozerali na to, aby tie pravidlá boli dodržané, ktoré sme si dopredu vlastne odsúhlasili slávnostným sľubom. Som veľmi rád, že som tu spoločne ako jeden z nich. Tento rok som nesúťažil, lebo by som nebol vyhral a ja nerad prehrávam, takže som nesúťažil, ale s pomocou priateľov, kamarátov a známych sa nám podarilo dať dokopy 16 cien, ktoré dostanú ale víťazí jednotlivých kategórií. Víťazov vyhlásila hlavná porotkyňa, bývalá športová gymnastka, tenistka, volejbalistka, kulturistka, fitnesska, akrobatka a trenérka plávania v jednom. Skrátka dlhoročná športovkyňa a pedagogička Miroslava Mesárošová, ktorá počas súťaži dohliadala, aby všetko prebiehalo podľa pravidiel a hlavne fair play. Prvým trom víťazom každej kategórie odovzdala ocenenia predsetnička základnej organizácie Jednoty dôchodcov v Žiari Vlasta Bahnová. Touto cestou by som chcela veľmi pekne poďakovať, bo sme mali aj sponzorov. Najprv samozrejme, že mesto, pán Žiak nám pripravil krásne medaily, diplomy a sponzori nám prispeli vecnými darmi, ktorí vlastne budú ohodnotené prvé miesta, druhé miesta, tretie miesta. Je to pán Krátky, pani Tatárová, pán Vozár, ktorý vlastne zohnal ešte od iných sponzorov. Nemám ich momentálne, neviem ktorý, ale veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí nám teda prispeli svojimi cenami, aby tento deň a ten zážitok tých seniorov bol taký úžasný. Aby si súťažiaci seniori pred disciplínami doplnili sily, sa starali tak ako každý rok aj teraz a občerstvenie pre všetkých pripravili členky spolku pod vedením pani Trubenovej. Každý rok toto prebieha zhruba už nejakých 6 rokov a jednota dôchodcov, teda členovia jednoty dôchodcov, sa na to veľmi tešia a finančne je to vlastne potom financované zo spolku žiackých seniorov, pretože my sme vlastne taká jedna spoločná organizácia. Uvidíme sa zrejme o rok pri dobrom zdraví. Chcem ešte popriať všetkým súťažiacim, ale všetkým seniorom, ktorí sa zúčastnili, či už športovo, alebo ako diváci, veľa zdravia a hlavne bliesa Vianoce, pekné a pokojné Vianoce.